čo dokážu vytvoriť ľudia rôznych vekových kategórií, keď sa spoja? Aj to mohli vidieť účastníci festivalu s názvom Deň pre všetkých v Námestove. Festival s podtitulom To, čo spolu dokážeme, završil 5. ročník. Tento festival sa začal, ako môj brat hovorí, asi iba ako také malé podujatie pre deti z domova. A pozrite sa, dnes je z toho trojdňový festival pre všetkých. Pre mňa je to veľká srdcová záležitosť a každý rok sa na to hrozne teším, lebo keď vidíte tých ľudí, ako tu prichádzajú a potom zase tú spätnú väzbu, ktorú vám dajú, že naozaj sa tu cítili dobre a že fakt si tu každý prišiel na to svoje, tak vás to naplňa. Tí ľudia naozaj dokážu dať strašnú silu a energiu a robíme to hlavne kvôli tomu. Multižánrový festival odštartovali v piatok koncertom a pódiovými vystúpeniami v kultúrnom dome. Sobota začala adrenalinovým pretekom a pokračovala detským festivalom Pohodička či Dedinka trhmi. Večer vyvrcholil vystúpením kapiel Belcanto, Nudzadeň, Fuera Fondo či Eugen the Cat z Rakúska. Završil nedeľný program, kde bola svätá omša, ukážky ľudového folklóru a remeselníkov, divadlo, tvorivé a športové aktivity, ale i mnohé hudobné vystúpenia. My sme folklórna skupina Goral zo Suchej hory a okrem toho, že sme sprevádzali svätú omšu našim spevom, tak sme prevedli aj naše goralské tance. S názvom Podobienky sme odprezentovali kolektívy a jednotlivcov nielen v rámci Oravy, ktoré pôsobia v rámci Oravy, ale aj takto mimo Oravského regiónu. Na tento festival Deň pre všetkých sme prišli prezentovať street workout ako mladý a moderný šport. A prostredníctvom tohto cvičenia a športu sme chceli motivovať mladých, aj starších, aj všetky vekové kategórie k tomu, aby sa hýbali. Páči sa mi tu tá tvorivá dielňa, lebo tam si môžeme hocičo vyrobiť. Tie balóny, ak tak, a že sa tu môžeme aj pokúpať v tej Oravskej priehrade. Sa mi tu páčia tie atrakcie pre deti a tie stánky, v ktorých máme zmrzliny. Hlavne tá hudba, ten folklor. To je také najúžasnejšie. Super atmosféra, milí ľudia, nové skúsenosti z folklórneho hľadiska. Podujatie je výsledkom práce 50-členného organizačného tímu, množstva dobrovoľníkov, ale i darcov. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.